Kompaktné balenie pletiva má viacero výhod. Jednou z výhod je, že to menšie balenie je jednoduchšie na prepravu a skladovanie. Poďme sa teraz pozrieť, ako takéto pletivo správne rozbaliť a pripraviť na montáž. Najprv odstraníme igelit, aby sme sa dostali k pletivu. Na pletive sa nachádzajú dva špagáty, ktoré slúžia na rozmotanie pletiva. Uvoľníme ich tak, aby boli v smere rozbaľovania. Potom roztrihneme viazacie drôty, ktoré držia pletivo pokope. Pomaly odbaľujeme pletivo a zároveň opatrne uvoľňujeme zaháknuté drôty, aby sa pletivo rozvinulo rovnomerne. Pletivo natiahneme, môžeme po častiach alebo v celej dĺžke podľa potreby. Pri natiahnutí sa niektoré drôty zvyknú pretočiť. Stačí ich dorovnať, chytíme drôt a pretočíme ho v správnom smere, aby zapadol naspäť. Celý proces opakujeme, kým máme celé pletivo rozbalené. Pletivo odporúčame pred montážou zrolovať pre jednoduchšiu manipuláciu. Zrolované pletivo je pripravené na montáž.